Čaute ľudia u nového videa a dnes som tu, aby som natáčal event. A už sa začal. To čo je? To som ešte nevidel. Ja neviem, to som ešte nevidel. To čo je? To čo je? To čo je? Ak by ste sa pýtali, že prečo si hovorím sám so sebou, tak je to kvôli tomu, lebo v slúchatku mám teraz kamaráta, ktorý so mňou volá. Fúha. Toľko. Ale zase na tom Discordu sa písalo, že nejaký nový event bude. Ale je trápený, to je škoda. Ako? Krupuk Pagi. Toto je môj brat, ktorému sa to úplne laguje. OK. Nie, natáčam. Paniat Pinang... Nevedel som to prečítať. Indonézia. Čo? Ring bus... Čo? Čo je? Počkať! Čo je to? To čo je za stup? WTF? To čo je? Hej, môžeš vylez hore a otvor to. Tebe z toho môže padnúť dačo. Pakara má na ten stĺp hore. Domino, lebo som to otvoril. Vieš? Hej, môžeš, veď to zarába milión dačo. Môžeš ísť. No veď, ja mám yin-yang. To čo je za event? Jaká mačka? What the fuck? To čo je za mačka? To čo je za mačka? Ty tam máš od Indinduna? OK. Koľko zarába? Trenos turbo tremilo. Môžeš, ale pre mňa je slabý. Mám ho kúpiť? Ale to som hovoril Dominovi. To som už mal v Indexu, zober si to. Ale jaký dobrý brainroti tu dneska padajú. A to je len začiatok. To čo je za mačku? To čo je za lietaciu mačku? Čo? Aha, Sami. Čau, Sami.
Ja nevidím, okej. Počkaj. Čo to? Ale ono to je zase trápne. Ja potrebujem zase ten stĺp, ten je dobrý. Či čo to je za... Je to stĺp, nie? Aké odhadzovanie? Mňa nie. Post Halloween brain. Čo? Ale zase v sobotu nebol ešte taký dobrý event. Kde? Kde je Spooky Base? Spooky Base. Počkaj, kde je ten? Domino, prečo si kupuješ Nubiniho pizzeninu? Na čo ti je Ying Yang? Bejska? To nestíhaš. Už iba počkaj. Už iba 7 dní a 5 hodín zostáva. Nestihne. 10 krát lak? Čo ti dáva? 10 krát lak? To som ešte nemal. Veru, že nie? Nevidím. Nech sa tu spavne ten stĺp. Lak. Kamo mne... Z čoho? Zatiaľ nič také. To, čo som získal, to som dal môjmu bratovi. 5 mil... Čo písal? Sami? Nie, ale niečo 10 krát, alebo také dačo. Molly Patty. To je moje. 26 miliónov a 200. Money Puggy. Money Piggy. Puggy. Teda. Nie, že sa odpojíš. Domino. Lebo ten Money Puggy je dobrý, kamo. Money Puggy. Ja nevidím nič. Ale asi idem do mojej bejsky. Hej, idem. Túto hudbičku milujem. Ty. Ten není až taká dobrá, ale ten Money Puggy je dobrý, akože to musím uznať.
tu. Veď to je nový. Nie. Není. Čo? Ukáž, čo je. Hej, ale ten je trápny. Aký zemiak policajt? Čo to bro hovoríš? Batito a... Hej. Zober si to. Idem si preto. Počkaj, otvorím ti hneď. 7 miliónov Los Tralaleritos, ja som taký rád. Nie, zarába 7 miliónov, toho ti nedám. Kamo, čo robí ten rak u mňa? To sú moje. Ideme robiť takú mini otváračku. Škoda. Los Turtos. Či teda Los Tortus. Škoda. Los Bombinitos. A ešte Lucky Block, admin. Kamo, Karlo, prečo? Ty si hnusný, Karlo. Ale vieš čo, tu išlo na pase Los Traleritos, 7 miliónov. Čo zarába? Som ešte nikdy nevidel. A práve Los... To je môj. Bambu Sahur. Aj tebe ide? Asi nie. Alebo môžeš ho, ako si ho dám do indexu, ale už ho nič ti nebudem dávať. Poď. Nechceš ho, tak nič. Ber si ho. Mytický to nechcem. OK. Jau. Aj mňa to zhodilo. A to mi dá furt zahádzuje tá blbosť, ten laser. A nemôže si ukradnúť. Kámo, to čo je? Kámo, jest. Kámo. Poď si pridávať ešte raz. Si dostal už rage quit? Nenormálne prišiel do bejsky a uštipol ma. A je už ten stĺp
aby si vedel. Niečo nepadlo. Žiadny Brainerod nepadol, Domino. To čo je? Čo je to? To je noobské. Ono to zarába málo. Yes, toľko zase vecí nám dal. Ale pozri sa dole na tú lištu, koľko je tam eventov. Není ich málo. Aj to je slabok, ale slabok, nie slabok. Bože, mňa už vytáča. Ja už mám 11 triliónov, Domino. Ako ty chceš. Ja to vidím. Neviem, ja to chcem na otváračku. Hej! Nie! Ale chápeš, že to je pre mňa? Nie. Žiadne také. Ty si... Dobre, ja ťa odpridávam odtiaľto. Nie, nechcem. Nie, nechcem, som povedal dačo. A ty ma aj tak neposlúcháš. Žiadne také. No dobre, otvoríme si aspoň toto, keď ten hnus malý mi to zobral. Nie je to zlé. Zobral mi to Lucky Blocks. To čo je? Ja aj tako.
tralalelo tralala. Nech dačo dobre uspavne ten samý. No ja viem. Los Lucky Blocks. To není také dobré, ako si mi ukradol. Nerieš. Lucky Block. Aké bloky padajú? Nie. Čo mi padne z tohto? Není také dobre predať. To je trapný. Vôbec není dobré predať. Kam je táto Black Hole? Ani neviem, čo to je. Táto Black Hole Gold má osviecli. Grajpus Medusi sa spawnul. Neviem, či si ho berem. Bereš? Ja ti neviem, ja som ho získal na minulom evente. On je trapný. Prečo? Ja to nepotrebujem. Hej. To mi hovoríš iba teraz? Jedenáct? Čo ti dala? Samý bej sa spawnul. Au. Ja idem prankovať Domina. Ja nič. Ja som prankoval Domina. Ja ho idem vyprankovať. No. Ešte mu jedenkrát urobíme zle, hej? Jo, mňa to odhodil. Ako aj Domina. Wow. Ballerino Lolò. Tartaruga cisterna. Ok.
OK, síce nevidím tých brainorotov, ale vidím ich nadpisy. Polihovat? Polihovat? Ja nevidím tých brainorotov, iba ich nadpisy. Je to pravda? Ani na videu to nie je vidieť. Čo? Ale to čo? Neviem, dostáva rage quit. Či jak sa to hovorí. Boatito. Hej. Prečo sa ten Yin Yang event nespawnul skôr, že by bolo Boutino a Rautino Yin Yang? No by to mohlo byť aj dobre, to je pravda. Čau Domino. Čo padne? Na nič. Pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi. Aj ty si trapný. Bananita, dolfinita, teteta sa. Čo píše? Horegini bomby... Čo? Ten je docela aj dobrý. Dva... dá sa. Elko. Ratatouille, ratatouille. Yes. Pekra mattina. Au. Ten na nič všetko. Cocofanto elefante. Aké kokofanto, elefanto? Kde? No čo, prosím, dobre. Ja nič. Čau. Tam neviem. A škoda. Hej, tak toto ne. Hej, no. Los Lucky Blocks. Hej. Los Lucky Blocks. Hej, ty. Lucky Block. Lucky Block. Nie. Block. Lucky Block. Lucky Block. Ballerina cappuccina. Nevidím. Ballerina. Patapy.
No. Čo? Tralalita. Mm. Toto. Tu sú. Aké cukriky? No a čo je? Nie, ja som ťa to robil. Joj. Dobre, už nejdem ani tak. Bohužiaľ. O, jest! Nie! Nie, ja som na ňa nevyskočil. Oregini boom. Oregini boom! Oregini boom. Bambu sahur. Aké oregini boom? Oregini boom. Počul si o Brainrote Oregini boom? Toto je on, Oregini boom. Čo ja viem? Dva milióny, či nejak tak. Na čo sú mi vlastne neviditeľní Brainroti? Tobias, na čo sú mi vlastne neviditeľní Brainroti? Na čo sú mi vlastne neviditeľní Brainroti? Los Lucky Blocks. Ying Yang Lucky Block. Yes. Môj. Ale ja mám. Môžeš. Lucky Block. Čo? Daj mi. Ak to Dobre. Čau. Inak. Krásne a čau. Nič. Domino si myslí, že ma môže okradať. Vieš? Lebo som nestihol. Nie. Iba tá otázka pravdy.
Lucky Block. Hej. Nechceš to raidnúť? Fú, neviem, čo mám v bejske teraz. Veľmi dobrý, veľmi hotov. Agra Magmatina. Ja nemám komu robiť zlo, to sa mi nepáči. Budem musieť sa livnúť. Ja sa ti už nepripojím, bohužiaľ. Tak bohužiaľ. Nič. To som není ja. Ja som Noga Domino. Ty nepíšeš. Jaj, bože. Ak sa teraz dačo dobre spavne, tak No? Ešte nie. teraz neviem. Asi to. Toto som ja. Nie to. Toto. Bohužiaľ, choď do svojej izby. Tralalero, tralala, orkalero, orkala. Bro, na mojom serveri není žiadny človek. Mne už sa ale vymazali všetky tie eventy, takže budem musieť počkať, kým sa mi neluskne. Nie sú eventy kvôli tebe. Kropok Pagi Pagi. Čo? Krupop, pagi. Nie, to není dobrý. To nejaký text. Nie, ja som kvôli tebe prišiel o všetky veci. Kvôli Dominovi. Ako si užíval moju fackačku za 200 robuxov? Čo je tunak? Hej, toto je ono. Black hole, snap. To mi nevyšlo. Ach. Počkaj. Čo ja viem, kde si? Kde si? Čau. Tu si, čau. Jak si sa Domino mal? Škoda, Domino sa
Čo? Čo tam robíš? Ty kukučka. Prečo si sa odpojil? Nemusel si sa. Hej, môžeš. Už skončili tie eventy. A ja si nemôžem užívať ten event kvôli Dominovi. Nemôžem ísť na tvoj. Hej, unblokol som ho, ale nemal som komu robiť zle, vieš. Som sa musel vyhnúť. A nemám teraz žiadne eventy. No. Už by sa... Nič. Nemám nič. Už sa ukázali tie brejné veci. U teba už sa nelúska? Aha. Nie. Vidím vás ďalší víkend. Aha. Hej, konečne. Grupo Paliban. Posledný nejaký brain rot, nech padne. Nejaký dobrý. Jej. A, nič moc. No, bože, čo som to povedal, že nič moc event. Akože bol dobrý ten event. Nebol až taký dobrý, ale bol dobrý. To musím uznať. A teraz, keby som ťa nemal na slúchatkách. Au.
Mňa uštipol. Au. Ten krab ma uštipol do zadku. Kto ti kradne? Na svojom, ale je tam kto? Aké eventy? Aké ruské? Čo? Rusi majú úplne inú vlajku, čo? To neboli Rusi. Čo ja viem? Čo mám vedieť všetky vlajky? Či čo? Ja počujem, ako ti takto kradne. Aha. Aha. Hej, o 21:00, ak sa nemýlim. Come on. Do Gemini, nie do ChatGPT. No čo? Ja ChatGPT už nepoužívam. Prešiel som na Gemini. Tam ma poviem o čase všetko. (21) 8% na los. No, môže byť los tortus. Tam skúsim dať. Stále 8. Môžeme. Ja potrebujem ešte 3 videá zostrihať. No, to bude tretie. To bude tretie. Tak to bude asi z tohto videa všetko a zase čau.